Hlavne tie rukavice. Vieš, ako pekné žltučké, trička žlté. Aj v tom okne som prišiel opoctiť. Nie, čo si tá rozkročil modná? Tam som mal pacák. Voľka, voľka? Ako ste sa myslili? To je dosť veľké, tam si normálne láhli. On sa dotiahne. No skoč Palo dole. Ja sa tu kniez potrebuje nahod. Daj mi kľúči. Trefni kľúčom potom. No. No. Čo si sadli do kalpasu, ideme vyskúšať. Martin. Áno, najviac mňa tu foť. Hej, však ja stále si tam. Kabel, natiahnite, Martin. Áno, veď ja ťa na to upozorním. Máš naštartovať, nevola. Líčime dole dediny si jebnúť jedno lebo. Ja som poslal Martina, nech ide kúpiť niečo, ale... Je to ďaleko. Na môj občiansky. Je to ďaleko. Vieš čo, keby si dal... Keby tam vyšiel takto, tak mu to aj dajú. dajú. Nie no, keby si nechal prilbu na hlave. Pozri sa, Palo má samuraja.